RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Narozeniny. Poď, Adam, prídeme neskoro. Škola sa začína o 5 minút. Neťahaj ma, veď spadnem. I hneď ma pustí, ty jedna potvora. Oh, neurážaj ma, prosím ťa. Odíte, choďte preč. Hrozné. Okamžite odíte. Oh, no to som ešte nezažila. Prosím, pani Hugetová, otvorte, nech sa môžeme porozprávať. Pán starosta, čo tu robí? Prišiel za pani Hugetovou, bude mať 100 rokov. 100 rokov? Áno, je to najstaršia dáma v dedine. Pán starosta chcel osláviť jej narodeniny, ale ona to odmieta. Odmieta? Prečo to odmieta? Predsa tu nezostanete sama v deň svojich narodenín. Mali by sme ich osláviť spolu. Porozprávate nám o svojich spomienkach, podelíte sa s nami o plody svojej práce. Ak vás zaujímajú nejaké plody, nech sa páči. A už sa tu viac neukazujte, grobian. Povedz, Martinka, čo znamená grobian? Vieš, to je niekto nevychovaný. Ale nie je to pekné slovo, ty ho nepoužívaj. Takže ten, kto ho povie, je rovnako nevychovaný ako ten, komu ho hovorí? Áno, tak nejako. Je to čudné. Prečo pani Hugetová odmieta oslavu? Ja neviem. Možno chce byť radšej sama. To sa mi nezdá. Nik sa nezatvára v dome iba tak. Všimla si si, že mala aj cez deň zavreté okenice? Aha. Čo na to poviete? Čo je to? Trúbka? Vraj trúbka. Ale kdeže? Nevidíš, že sú to šaty? Predstavte si, že v sobotu ma ocko vezme k Françoisovi Mersenovi, slávnemu návrhárovi. Oblieka aj veľké hviezdy. Má skutočne výnimočný talent. Talent to sotva. Také hrozné šaty som ešte nevidela. Ty neprajníčka. Chvastúňka, koza! Grobianka! Vy mi len závidíte. Ďalej sa obliekajte do tých handier. Naviac aj tak nemáte. Čím chceš presvedčiť pani Hugetovú? Ak nechce výjsť zo svojho domu, je to jej vec. Roky ste si ma nevšímali. Ani slovo, ani úsmev, dokonca ani len pozdrav. A teraz, keď bude mať 100 rokov, to chcete využiť a usporiadať v detine oslavu na moju počesť. Na to môžete zabudnúť. Ja nemám záujem. Nepotrebujeme všetkých tých pokrytcov, pravda. Zostaneme tu sami dve. Veď sme zvyknuté. Kto je tam? Čo robíte pri tom okne? Špehujete ma? Už podozrievam každého. Presne tak. Snažíte sa tváriť mrzuto, ale v skutočnosti ste milá pani Hugetová. Počula som, ako sa zhovárate so svojou mačkou. Máte pocit, že na vás ľuďom prestalo záležať. Ale to nie je pravda. Všetci vás tu majú radi a robia si starosti. A možno za vami nechodia aj preto, lebo sa boja, aby vás nerušili. Prosím, pani Hugetová, súhlaste s tou oslavou. Všetci by vám radi zablahoželali k narodeninám. Prosím. Keď ja neviem.
Martinka, to je skvelé. Pani Hugetová, vďaka tebe vyšla z domu. Poslal ťa starosta, mám pravdu? Bola to pasca. To nie. Verte mi, že nie. Si klamárka. Pani Hugetová, mám dobrú správu. Práve som telefonoval s vašim vnukom. Povedal mi, že príde na vašu oslavu. Ha, stále sľubuje, že za mnou príde. A zatiaľ neprišiel. Zavolajte mu a uvidíte. Ja nemám telefón. Poďte na radnicu, zavoláme mu odtiaľ. V žiadnom prípade. Z domu sa nepohnem. Povedzte, pani Hugetová, prečo vlastne nechcete osláviť svoje narodeniny? Pretože vám vôbec nejde o mňa. Zaujíma vás len to, aby sa o našej dedine písalo v novinách. Ako to len môžete povedať? Dobre viete, že nám na vás záleží a že... Už mám dosť tých vašich klamstiev. Chcete oslavovať moje narodeniny? Tak dobre. Ale pod jednou podmienkou. Nech sa so mnou niekto príde porozprávať úprimne. Dobre viem, že ma nemáte radi. Tak nájdite odvahu povedať mi to do očí. Ha, no vidíte, ste zbabelí. A teraz odíďte. Chcem ísť domov, trubiroch. Videli ste to? Je to fakt čudáčka. Nečudujte sa jej, pán starosta. To robí tá samota. Už roky ju nikto nenavštívil. Ale veď jej chceme usporiadať oslavu. To dokazuje, že na ňu myslíme. Áno, ale tým, že zostala sama, prestala ľuďom dôverovať. Aj tým, ktorí sú k nej milí. Máš pravdu, Martinka. Nesmieme ju nechať samu. Zavolám znovu jej vnukovi a vysvetlím mu to. Jeho stará mama tu nemôže zostať. Mal by si ju vziať k sebe. Hádam, nechcete pani Hugetovú presťahovať. Ak odíde, stráti všetko, na čom jej záleží. Svoj dom, svoje spomienky, celý svoj život. Trubiroch, trubiroch. Aj tak si myslím, že bude lepšie, ak sa o ňu niekto postará. Je rozhodnuté. Idem zavolať jej vnukovi. Pani Hugetová nemôže odísť z dediny, bola by nešťastná. Oh, keby tak súhlasila s tou oslavou. Prekvapilo by ma, keby zmenila svoje rozhodnutie. Je nesmierne tvrdohlavá, výbušná a náladová. Ahojte, stavím sa, že sa rozprávate o Emilke. Čo zas vyviedla? Ale nie, nehovorili sme o Emilke, ale o pani Hugetovej. To je ono. Pani Hugetová a Emilka majú veľmi podobnú povahu. Pani Hugetová sľúbila, že príde na oslavu, ak sa s ňou niekto porozpráva úprimne. A ja viem, kto by to mohol byť. Ahoj, Emilka. Počula si o oslave pani Hugetovej? Nie. A je mi to jedno. Predstav si, že nakoniec súhlasila, že tam príde. Bude sa konať budúcu sobotu. Nie je to úžasné? Čože? V sobotu mám ísť s ockom k tomu návrhárovi. Asi ťa tam nebude môcť odviesť. Ako starosta sa bude musieť venovať pani Hugetovej. To je škoda. To nemôžem dopustiť. Starena, zlostná ježibaba. Stará baba, nemám vás rada. No, konečne je ku mne niekto úprimný. Povedz, dievčatko, čím som si zaslúžila tie poklony? Dobre viete, čo ste urobili. Rozhodli ste sa osláviť narodeniny presne v deň, keď som mala ísť k návrhárovi po nové šaty. Ste hrozne sebecká. Ale ja som nikdy nepovedala, že chcem oslavovať narodeniny. Kto ti povedal taký nezmysel? Myslím, že viem, kto to celé zosnoval. Vieš, čakala som na niekoho, kto by mal odvahu so mnou hovoriť bez pretvárky. Nikdy by som neverila, že sa toho dočkám. Vďačím za to vytrvalosti dvoch malých dievčatiek. Nuž, dali mi veľmi pekný narodeninový darček. O čom to tu hovoríte? Vôbec tomu nerozumiem. Je to prosté. Ďakujem ti, že si so mnou hovorila úprimne. Povedala som, že na tú oslavu pôjdem, len ak za mnou príde niekto ako ty. A ja svoj sľub dodržím. Všetko mi tou svojou oslavou pokazíte. Čo bude teraz s mojimi šatami? Myslím, že o to by som sa mohla postarať. Bola som asi v tvojom veku, keď som sa začala učiť šiť.
Tieto šaty mala na sebe prezidentová manželka. A tieto zas arabská princezná. Vyber si, ktoré len chceš. Vieš, že si veľmi pekná. Podobne ako ja, keď som bola mladá. Bola som trochu ako ty. Netrpezlivá, výbušná a niekedy sebecká. A vieš čo? Obrátilo sa to proti mne. Pre moju nešťastnú povahu sa mi všetci začali vyhýbať. A ver mi, že byť sama nie je vôbec zábavné. Ale ja nie som sama. Mám kamarátov. Tým lepšie. Hovorím to len tak. Oplatí sa byť milá. Potom sa ti nestane, že ťa všetci opustia a budú ťa považovať za starú babu. No prosím, konečne si sa usmiala a veľmi pôvabne. Na tvojom mieste by som si vybrala tieto šaty. Krásne počerknú tvoje jemné črty. Páčia sa ti? Aha. Moja drahá, vyzeráš nádherne. Pani Hugetová, tie šaty sú úžasné. Keď ich uvidia ostatné dievčatá, aj oni budú chcieť podobné. O tom pochybujem. Dnes je už iná móda. Stavíme sa. Tak už poďme. Všetko dobre dopadne. Pozrite sa na tie šaty. A ja by som také chcela. Čo som povedal? Chcem, aby ste vedeli, že ma mrzí, že som vás urazila. Keď sa nahnevám, neviem sa ovládnuť. Ide to samo. Odroň, surovec, hlupák, opičiak, trubý roh. Počuli ste všetky tie nepekné slova? Tá teta ich pozná veľmi veľa. Prosím, starká, sú pre teba. Ty si naozaj prišiel. Áno, a pár dní tu zostanem. Všetko najlepšie, pani Hugetová. Všetko najlepšie, pani Hugetová. Ďakujem. Všetko najlepšie. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.